Pokračujeme vo videu, lebo z nejakých príčin sa mi vyplo video, takže pokračujeme a tu som uvedil Relixa, hahaha. Tu v tejto chatrci som zabil 4 ľudí a práve idem po Relixovi. A práve ahoj. A práve šus. Takže poďme, tak. V trezore už není fialový kľúč. No, ja ho mám tu trochu vyhľadnúť. Ja to zdorazím. Ahoj. Ja som mal tak 200. Otvor sa! To sa nechce otvoriť. A mám. Dokážeš byť presne byť tak otravný. A kašleme na teba. No, však už minúta to rýchlo ubehne. Že ty pôjdeš dolom. Ale veď ty môžeš ísť aj dolom ináč. Aha, to ma nenapadlo. Vážime, či si nečakal, že keď som si takto poradil, že asi to bude Ja som pas. počakala, ale nevidel som, že to stihneš. No. Veď ja to stihnem normálne. Ja mám také skratky a heky. Keď chcete byť takýto dobrý ako ja, tak dajte odber a like na tohle video. A my ideme hrať ďalej. Ale z nejakých príčin neviem. Napíšte mi do komentárov, prečo sa mi to môže tak vypínať, keď mám Redmi A9 mobil. Takže lebo máš Redmi A9. No dúfam, že to tentokrát bude Relix, lebo keď to bude zase niekto iný, tak ja sa vôbec nejdem s pavúkom a teraz zistím, že to ja určite nejsem. No, keď to nejsi pár veľmi dlhých To som ja. No, si to ty. No, tak keď nejsi tak viacej kôl, pavúk, tak máš väčšiu šancu byť. Ja viem, to som viem. Skipni to. Ja som to skipol, ja to sú mi tak. Ešte trénovať, trénovať sa do No, my friend. Pozri. To je tvoj friend? Není. OK, Není. Nerob. Hen tam bolo páčidlo rovno. A tu nikoho nenapadne zrejme sa aj skúknúť. You objective kill. To je presne, ja to tak milujem. Haló, kde je rebrík? Môžete mi niekto povedať? Neviem. Pardon, ale ja nič nevidím. Aha. Až sme slabé toto. Mám najväčší ja práve, že? Ja si som ťa zatvoril. On ťa uspal? Vrenč. Kde ma necháš? Hej, ja som ťa nechal. Jej, ďakujem vám. No tak, ja som si chcel zahrať. A ty tam dávať. Ja som s takou. Dobre. Budem ti hovoriť, kde sú ľudia. Jak si? Dobre, ale ty sa nemáš šancu, no. Kamoško, si nesmí. Jedný ty tam ideš. Neviem. Daj si sem pavučinu, aby ti neutiekol. Nejdete s tými schodami. Tak? Tak. A budete 3, ale to budeme dostať. Je tam? Je v kuchyni. Ale čo je niekde? On sa zavrel do tejto miestnosti. Poď.
Rýchlo. Ale veď on... Je niekto tuto? No, má si šancu, on tam bol zatvorený. Ale by som tak nenabil. Poj rýchlo, už tam dal batériu, ne. Rýchlo, poj. Jedu. Ja skús na ňo klikať. Diaľko. No, mne to pomohlo, keď som to išiel dostať. Ale keď budeš to, že ako keby nemoc ďaleko, nemoc ďaleko. Bež za ním. Ne, musí byť zaklikať. Come on, tipsy, haló. No, Ja by som ti radil dať paličný prezent. Oni si zobrali sprej. Ten Daniel má sprej. Ja to vidím. No, práve. Rovno ti skočil do paličný. Jo, to je krásný pohľad. Ne? Ako keď si robil. Ale v barácho to resí, nechcel to dostať. No, všichni. Len tam dole boli. Ten typek ide dole. A už je to odomknuté. Bež len tam do kuchyne. Mal si ísť do kuchyne, chcem tu do bunkru. Do bunkru? Buď pod tým, dole. Teda na tom rebríku môžu vidieť. No ale oni môžu len tam ti to otvoriť. Vidím ťa spectaty. Ja? On ťa vidie. Opäť. Bastard to vidí. Počkej. Mám už tie... Pavučku. Bože. On to ešte nemá. On tam nemá ešte. To odbarikadované. No, ja to jedno. Je to jediné. Je to jediné. No, je. Ide hentade. On ide pre ten... Cez bunker? Nie, on ide tady to po schodoch hore. Rýchlo bež tam. On ide hentam na poval. Rýchlo, rýchlo. To nestihnem. Tuto, pod to. On je tu. To ide si. Áno, pod balkón bež. Tak. A ide tady to. Bež, teraz. Hihihi. Áno, come on. To je brutálne. Počkej, takto to ide. Tak toto urobí. On je tu schovaný. Poď, rýchlo. On ti neuteká. Čo je? Aj zničil to. Ide tady to. Ide cez... Je pavučina? On ide bunkrom. Ide bunkrom. Je bunkrom? Áno, rýchlo. Bežím. Jak išiel dole. Počkaj, poviem ti, necho dole. On je schovaný za rohom. Áno. Bež tou stranou, do kuchyne. Do kuchyne. Počkaj. Ide vylez z bunkru? Počkaj. Áno. Leze? Áno. Po rebríku? Tak. Ide tými dverami. Akými dverami? No. To si robíš kozy, ale... Tam má... Máme jeden. Dobre, super! A teraz... Nemám času dosť. No je. No jo. Ne. Really, ty si ten krásný. Let's go. Jo, takže asi sa v tomto videu lúčie, tak zatiaľ čus. Čus a ešte na koniec videa, aby sme to mali tak do 10:00, by sme zavili taký menší rozhovor, že Relix, akú hru máš najradšej na Robloxe? Jailbreak. A vy ľudia nám napíšte do komentáru, akú hru máte najradšej. A
to by bolo asi všetko a my sa s vami lúčime. Relix a Kings Game. A pozdáte odber, fakt. Je to bezplatné, aj like. A ďakujem za pozornosť. Dovidí! Čus, čus.